Čaute, to som ja Domin TV a hráme tu Ludvík. Obyčajne, ale... Viacerí to poznáte. Zdravím všetkých Jankomeno a Jankomašky. Takže A dáme si, že... sa rozprávať s Ludvíkom, takže svoje meno. Ja som si dal meno ako. Zdravím ťa ako. Môj kamarát si u mňa. Hej. Ty ma trápiš. Ticho, ticho. Ako? Aha, konečne som pochopil. Môžeš mi to vysvetliť? Detailne ešte? Možno ti bude môcť nejako pomôcť. Ticho, potišku. Ale Takto? ty trápiš. Ty ma trápiš. Ale ty ma trápiš. To na veci podľa mňa vôbec nič nemení. Choď domov. Ahoj. Teší ľube. Príde si zdravím. Pridaj. Takže ľudia, vidíte, to je kokot jevnutý. Naše meno dáva Jan. Ale on je ako z veci ku veci zase. Hej no. Že kde bývaš opoveď? Ale tak mi napíše. Dobre. On ide z veci ku veci. Nazdar Jankové, čo keby si mi povedal niečo o sebe? Som youtuber. Som... Hej. Ale s Karel potom je to väčšia sranda však. Keby som aj ja chcel byť tam, čo musí... A ja chcem byť youtuberom. Ticho. No, čo... Takže on je gej, ako ty všimnite si tu. Zmeňme radšej tému, povedz mi niečo o sebe. Vlčiny znamená súhlas, Jankover. Ticho. Rozprávaj a radšej o niečom inom. No čo robíš? Si gej? Ja som mu napísal, že si je gej a on mi napísal, že zmeňme radšej tému, povedz mi niečo o sebe. No toto ti fakt neviem odpovedať. Prečo? Skús sa nad tým zamyslieť. Teraz sa treba dôkladne zamyslieť nad dôsledkami tejto skutočnosti. Ale prečo? To je zaujímavé. Pokračuj. To nie je pravda, jediný kokot v okolí si tu, ty, do piči. A ešte jedna takáto nadávka a ja sa fakt naštvem. Kde bývaš? Rozprávaj sa so mnou. Kde bývaš? Tak bez tejto informácie by som asi nemohol žiť. Jasné, že nie. No, mu napíšem. Jakova, poď mi radšej niečo o sebe. Som... YouTubera, čau. A ja, že či pozná Jankomena. Veru tak. Ukáž YouTube. Ukáž. Lukáš.
Łukasz YouTube? Dobra odpowiedź. Dobra otázka. Takže toto bol asi koniec dnešného videa. Čavky.